Mami, ¿sí tú? Teba už z ruky nepustím. Ahoj. A ty kam ideš s tou taškou? Vieš čo, ja som ju celú prezrel a ja vlastne nemám nič, v čom by som mohol ísť na tú svadbu, vieš? Aha. Takže ešte budem musieť ísť do mesta. Aha, no tak ak by si chcel, tak ja môžem ísť s tebou. Fakt? No. To je super. No, len mám ešte predtým jednu otázku. Akú? Je to medzi nami vážne? To ako myslíš, či je to vážne? No lebo ak je to vážne, tak ja to musím povedať otcovi. Nič mu nehovor. To... vieš, ja som myslel, že by sme mu to mohli povedať spolu. Zajtra, pred tou svadbou. Spolu? Jasné. A my pôjdeme spolu? Že sa pýtaš? No, tak ahoj zajtra. Počkaj, prečo zajtra? Akože zajtra, veď ty si ideš teraz kúpiť oblek a no. Ja čo? Viete, ja si chcem kúpiť pekné šaty a vyhliadla som si v meste krásne šaty. Vieš, aké krásne, budú sa ti veľmi páčiť a nebudeš ma ani dlho čakať, lebo sú hneď oproti obchodu s tými oblekmi. Aha, ty chceš ísť teraz? No, len vieš, ja mám ešte nejakú prácu. A ty chceš ísť kedy? No, veď zajtra. Zajtra? Veď zajtra je sobota, všetko bude zavreté. No nie, ideme teraz, aby sme to stihli. Poď, určite? Aby nám nezatvorili. No poď.